Sympatický reportér spravodajstva Darius Haraksin má v génoch okrem novinárčiny aj behanie. A už sa k nemu pridali aj jeho dve ratolesti. Minister dopravy už vidí svetlo na konci tunela, presnejšie na konci diaľničného násypu, v ktorom je nebezpečný odpad. Práca reportéra hlavného spravodajstva našej televízie si vyžaduje 100% nasadenie, s čím súvisí aj nedostatok voľného času. Ak sa Darovi nejaký aj naskytne, venuje ho okrem rodine športu. Môj otec bol profesionálny bežec dlhé roky a dodnes je trénerom atlétov, tak asi to mám v génoch, ale skrátka občas mám také nutkanie, že len tak si ich zabehať. V momente, keď sa rozhodne obuť bežecké tenisky, musí prestavovať budík. Keďže toho času je málo, skrz prácu a domácnosť a to všetko okolo, tak si dám budík o niečo skôr. Dám si budík na 6, na pol 6 a idem si zabehať. Darovi sa podarila aj výnimočná vec. Jeho synovia mu nič nedarovali a vyťahli ho do parku pred svitaním. Teraz počas tej pandémie, keď sme všetci ostali zavretí doma a nedalo sa chodiť vonku, tak už počase 6 a 8 ročných chlapec, no každý si vie predstaviť, že aké to muselo byť pre nich ťažké. Tak oni tak vedeli, že ja strašne ma mrzí, že neviem si ísť zašportovať, nemám kedy cvičiť, nemám si kedy ísť zabehať, tak cítili už na mne, že už si dávam ten budík na tú 6 a už chodím si aj zacvičiť, aj zabehať skoro ráno. Tak sa tak namotali na to, že tak my ideme, ocko, s tebou. No tak si predstav, že teraz ráno o 6 ti klopka na plece, 8-ročný syn, že otco, stávaj, my ideme s tebou, ideme si zabehať. No tak ale keď chce byť otec vzorom pre svojich synov, tak už keď povedal áno, tak musí to dodržať. Adam včera povedal, že on chce ísť so mnou ráno o 6 behať. Hej. No ja behám ráno v parku s deťmi. Tak som sa proste postavil, sme sa obliekli a išli sme behať do parku. No tak v celej Bratislave nebolo ani nohy, lebo ešte mesto spalo. A my traja proste Haraksinovci sme behali po parku, tak to som si vtedy povedal, že tak toto asi nie je úplne bežná vec. A sme na mieste činu vlastne. Áno, presne, po tomto parku sme behali a bolo to naozaj zábavné. Aj malý 6-ročný Filipko proste okolo nás bežal. Perfektné to bolo. Martina Štefánková, televízia JOJ.